są ciasta, a kompresa w życie, że są mogła przyjść za wami. Ale co tu robisz, Starka? Usiadł ci Black? Nie, nie usiadł. Ale prawie z niego wystąpił tylko Eto Strudel. Usta, nie wiem doczekać prezentację starej Smithowej. Maxi na niej wspomnie. Kiedyś i dawno, kiedyś się wola małym polnikom. Oni wie z daleka nie był taki, jaki je. Preto, że wtedy jeszcze żadny poniwil nie egzystował. Keď som bola vo vašom veku, žili sme kočovným životom. Putovala som s rodičmi z miesta na miesto, chodievali sme aj veľmi ďaleko, aby sme zbierali nové semienka a predávali staré. Môj otec bol najlepší zbierač semienok celej Ekvestrii. Jedného krásneho dňa sa naša rodina s Smithovcov ocitla v tom najgeniálnejšom a najúchvatnejšom meste, aké som kedy videla. Volalo sa Canterlot. Starým sa o všetky kopytá, že krajšie miesto na svete nebolo. Nestihla som sa ani spamätať, keď sa zrazu objavila ona, princesná Celestia. Najnádhernejší poník zo všetkých poníkov. Zastavila sa pri nás a pozrela sa na otcovú zbierku semienok. Tedy princesná pochopila, že cestujeme za jedlom a túžime si nájsť trvalý domov. A keďže bola z kráľovskej rodiny, vedela aj o mieste, kde sú môžeme oddychnúť a zložiť hlavu. Otec sa princezničke srdečne poďakoval. Rýchlo sme našli pozemok pri lese, kam nás poslala a postavili sme si tam náš prvý domov. Zápätí sme tam zasadili náš prvý sad. Lenže sad nevyrastie cez noc a onedlho sme nemali čo vložiť do úst. Všetci nás varovali pred vstupom do lesa a vedeli sme, že tam nemáme chodiť. Ale ja som si povedala, že ak tam žijú strašidelné tvory, musí tam byť aj niečo na jedenie. Bola tma ako v rohu a nebudem klamať, bála som sa. Ale na každom centimetri niečo rástlo. A ani som sa nenastala, zrazu som stála pred tými najkrajšími jabloňami. Nikdy som nevidela také pestrofarebné ovocie. Bez váhania som začala zbierať nádherné plody. Otočila som sa a v tom predo mnou stáli hrozné vlky. Vzala som nohy na ramená a utekala som, aby som si zachránila holý život. Bolo toto jediné, čo mi napadlo. Zasadili semienka zvláštnych jablok a pred našimi očami začali kríčiť a rásť ako huby po zemi. Stromy boli na svete rýchlejšie, ako dokáže žmurknúť. Odtedy som každý rok dávala pozor na špeciálne znamenia, oznamujúce príchod magických jablok. Na počasie, ktoré ovplyvňuje les, na zavíjanie vlkov, ktoré oznamujú rast magických jabloní. A zistila som aj to, že ak jablka nestihnete pozbierať do 5 dní, zmiznú. Naša práca priniesla svoje plody v podobe najlepšieho ovocia. To skoro som varila celé hrnce jablkového džemu, ale tak, ako mal svoje pravidlá zber magických jablok, mala ho aj výroba nášho džemu. Naučila som sa, že sa musím kamarátiť so včelami, inak ich med nebude taký sladký, aby som ho mohla zmiešať s jablkovou šťavou. Kto by povedal, že sa treba porozprávať